Na umytie toalety používam Mystic pastu, Mystic prášok a našu rukavicu, kde už som si dala Mystic pastu. A najskôr umyjem no a potom si nalejem horúcu vodu do toalety. Nasypem trošičku prášku, Mystic prášku a ešte kefou. Tým pádom očistím aj toaletu, nechám pôsobiť, odstraním mi vodný kameň, aj mi vydezinfikuje toaletu a takisto mi vydezinfikuje aj kefu na toaletu.